Tak, pôjde. Dobre. Ovo si mal dať. V druhom počase. Jeden si tam mal. Hlavný. Ja som peknú Peťovi prihral. Poď, odtiahni ho. Počkám, alebo on sa prelies. Výbor. No, pozeraj. A už ťaha do bedu. Ide Rišo, ide! Dobre, nevadí. Ostan tu ešte, uvidíme, neviem čo. Poď hore, ne, Michal ide. Odniši, tak. Luky, naľavo, jeden! Nemáme hráčov! Ukáž sa! Dobrá! Hej, veľmi dobrá! Pekne, Peťo. Poďme návrat! Veľmi dobrá, Peťo, dobrá bola. Prebereme, poďme ešte. Vyši, počkáme na to, počkáme. Dobrá, vrátime, Riči. Robert, zatvorte to tam! Hore na 16! Presne! Tak to musí byť! Vieš, keď to držíme zozadu, potom ten brankár je v tiesni a tak to je jakéže voľne, úplne. To sa len zdvíha. Zober to aj. Poďme, poďme hore. Muši, poď, muši stred, Ričiho má tu, Jožo to má pokryté. Tak, presne. Hráčov prebrať. Muši tu ide, muši. Náňaj ho. Dobrá bola. Dobre. Ešte Peter, dotlač ho! Kurva, jak ťa môžeš tak robiť? Pekná Rodo. Koľko to kamer prihral? Poď Luky, otoč Peter, otoč to, daj! Poď Luky, posuň! Daj ho, prosím. No! Ježiš, to nie je možné! Kurva, prečo tam není Numo, kurva? Dobre. Ešte! Dobrá akcia, dobrá. Škoda, dobre. Dobrá, Luky, veľmi dobrá. Poď, nech hráme. Gól.
Poď, poď, poď. Však áno, keď si mu zastavil, tak si môže potom opýtať sa tam. Dobrá, Luka, veľmi dobrá. Ale keby ju aj potiahol Poď, svojom poď, Brána, poď, poď. tak Poď, na ním Murák. hráč nejaké až 2-3 metre, vieš, najbližší. Oni pekne dostali sa. Kľud. Posúvaj. Hej, škoda, mohol si podržať. Gori, máš ho, máme ho. Dobrá, dobrý offside, dobrý. Luky je. Robert je zbytočné, Robo. To ani nemá premieňa také. Nemôže tam, to neubehne, robí, dobre. Nemáme 15, kto máme 15? Dobre, Miši, dobre, Miši, veľmi dobre. Preberme to tam. Gori 14, dáte to. Preberajte to tam. Mišo Mážiu, poďme hore, Mišo je. Poď Riči, poď. Pomôžu, tak, poďme, Robert je, poďme, rozkúvajte to ešte. Poďme, žijeme, poďte do pohybu. Goro je, Goro. Hej, to je zbytočne do piči. Kurva, na čo to je? Je to zbytočné, už je dobre, tak kurva, že to je. Trafi sa aj nám, počkaj, to sa hrá, ne? Peter, ty to nemáš zahrať, Peter, čo tam robíš, Peter? No vystredajme ho, tréner. Ne, Miško. Na čo ty ako stredný útočník to zahrávaš, odzadu, na čo?